Ahoj Števko, chcem ti teda povedať svoje subjektívne pocity po nalepení náplasti Liberty. Keď mi ju nalepili, cítila som také jemné mutkanie, to ma trošku znepokojilo, ale bol to signál, že sa teda niečo deje. Test prebehol pre mňa úplne prekvapivo. Nečakala som skutočne, že to takto rýchlo zaberie a že udržím veľkého chlapa na sebe v rukách, ale potom bol zaujímavý celý deň pre mňa, pretože som bola taká celá vnímavá a lákalo ma to teda testovať celú tú náplasť a rozhodla som sa to po výkonnostnej stránke. Nutilo ma to pridávať si na tom tréningu viac a viac váh a dokonca na druhý deň ešte stále sa ten test mobility u mňa bol pozitívny a dokázala som napríklad urobiť drepy na bosu na jednej nohe, 20 na pravej, 20 na ľavej, trošku samozrejme tá ľava bola slabšia, ale vládala by som urobiť určite viac, takže za mňa to bol také posunutie po výkonnostnej sfére a taktiež som bola taká celý čas taká vnímavá, taká vybudená, takže veľmi zaujímavé.